Poďte sa so mnou pozrieť, ako by vyzerala kaďa, keby som si ju skladal sám pre seba. Začal by som typom s miestom na ležanie. Je najpriestranejšie a to ležadlo to využívam najčastejšie. Vložku by som dal svetlosivú, vyzerá čisto, moderne a zároveň praktická na údržbu. Pri peci je to skôr o preferencii. Vnútornú alebo vonkajšiu ohrev je približne rovnaký. Tu volíme vnútornú. Oplaštenie určite termodrevo. Vyzerá luxusnejšie a jeho životnosť je 2 až 3 krát dlhšia než pri klasickom smrekovom prevedení. Kaďa je veľká, vhodná až pre 6 osôb, takže by som volil viac, a to 16 hydromasážnych trysiek a 12 spa trysiek. Vytvoríme 3 hlavné masážne zóny so zameraním na vrchný aj spodný chrbát, k tomu 2 miesta na vrchnú časť a jedno pokojnejšie oddychové čisto s patriskami. Zvyšné spatrysky by som umiestnil v oblasti lítok a chodidiel. Za mňa ideálny pomer cena a výkon. A na záver malý, ale praktický detail, digitálny teplomer. Thermokryt je samozrejmosťou, ten je v cene. Kto by vyzerala moja konfigurácia a tú vašu si viete vyskladať na našom webe.